V obci Veľký Grob sa uskutočnil druhý ročník súťaže v naturálnej kulturistike a fitness Victoria Natural Cup 2010. Okrem slovenských reprezentantov sa súťaže zúčastnili aj kulturisti z Čiech a Litvy. Pod záštitou Trnavského samosprávneho kraja a Slovenskej spoločnosti pre naturálnu kulturistiku a fitness sa počas víkendu uskutočnil v obci Veľký Grob druhý ročník súťaže v naturálnej kulturistike Victoria Natural Cup 2010. Organizátorom podujatia bol miestny športový klub Victoria Veľký Grob. Gro celej tej plejady súťažiacich je z celého Slovenska. Môžem povedať, že od Moldavy nad Bodvou až po Záhorie, doslova do písmena, hej. Takže máme registrovaných už 290 pretekárov. Druhý ročník sa niesol v duchu mladých začínajúcich naturálnych kulturistov. Okrem nováčikov sa na súťaži predstavilo spolu 77 kulturistov, ktorí súťažili v kategóriách dorastencov, juniorov, mužov a fitness žien. Veľká novinka, čo sa nám podarilo, na čo sme aj hrdí, je to, že sa nám prihlásilo okolo 30 žien do súťaže a z toho ich bolo okolo 22 čisto žien, ktoré prvýkrát v živote súťažia. Bola to určite ťažká súťaž, nakoľko som mala veľmi dobré superky, takže som rada, že to dopadlo, ako to dopadlo. Veľmi veľký úspech pre mňa to bol určite. 5. miesto medzi 7 súťažiacimi je pre mňa dosť. To je dosť náročná príprava, proste čo aj po finančnej stránke sa týka, lebo tam treba každý deň proste kilo mesa zjesť, pol kila ryže a takéto veci. Na súťaži sa predstavili aj kulturisti, ktorí úspešne reprezentujú našu krajinu aj na zahraničných podujatiach. Vzhľadom na to, že máme o 2 týždne majstrovstvá Slovenska, potom 5. júna majstrovstvá Európy, urobil som všetko preto, aby tá forma bola primeraná a chcel by som, aby bola ešte lepšia. S mojím výkonom mohlo to byť aj lepšie, ale pripravujem sa na ďalšiu súťaž. Tam ma čaká taký súper, že minulý rok vyhral majstrovstvá sveta. Súťažiacich hodnotila 5-členná porota zložená z odborníkov na naturálnu kulturistiku. Za absolútneho víťaza súťaže vybrali Mareka Toplanského z Fit klubu Čečejovce. Tá príprava vlastne začína tých 3,5 mesiaca pred súťažou a tam už tie tréningy nabiehajú 5-6 krát, aj 7 krát do týždňa a niekedy už ako tesne pred súťažou sú to dvojfázové tréningy ráno večer. Počas súťaže bola udelená aj extra cena za najlepšiu a najoriginálnejšiu zostavu. Túto zostavu som si robil sám, pretože v minulosti som tancoval 9 rokov, takže možno tie tanečné kreácie tam pomohli k tomu víťazstvu a ľuďom sa to páčilo. Mne sa to páčilo, som tu od rána od 7, takže super. No. Mám kamarátov, veľa čo posilujú, tak som sa prišla troška inšpirovať, možno, že aj ja začnem. Rozhodne aj ženy podľa mňa boli skvelé, takže sa tomu veľmi páčilo ako celé podujatie. Najbližšie sa priazníci naturálnej kulturistiky stretnú 29. mája počas majstrovstiev republiky v Senci. Viktor Bokor, televízia Krea.